Zdravím vás opäť z Enforstaku, sme v stánku Heckler & Koch. Majú tu kadejaké zaujímavé veci, okrem starých klasík ako MP5, aj rôzne novinky. Poďme sa na ne pozrieť. Jednou z noviniek je táto HK433. Pekná zbraň. Je to piestovka, podobne ako 416. Ovládacie prvky sú tiež podobné ako na ARK alebo na 416. Obojstranné ovládanie, štvorná tažba. Čo ma zaujalo na týchto zbraniach je táto plocha. Chlapci z Heckler & Kochu ju vyvinuli na kontrolu náboja v komore touto technikou, ktorú sa naučíš aj v TCA. Je to výhoda, lebo aj v stresovej situácii, ak bude zbraň znečistená, alebo bude mať ruky skrehnuté od zimy, nebude mať v nich toľko citu, tak môžem si urobiť kontrolu náboja v komore bez toho, že by som sa bál, že si spôsobím závadu alebo vyhodím náboj. Ďalšou novinkou je táto 416 v prevedení A5, ktorá už má moderné blokové predpažbie, ktoré je rýchlo odnímateľné k ľahkému prístupu k čisteniu piestového mechanizmu. Toto je originál vojenská verzia aj so selektorom na dávky. Žiaľ, s týmto si v TCA asi nezastrieľate.